Čus, ja som Vojtas a je tu so mnou. Tato. A vítame vás pri úplne prvom videi. Je to informačka z nášho kanála Games Brothers SK. A čo vám k tomu povedať? Takisto máme Facebookovú stránku, YouTube channel a počase vznikne aj Twitter a no, môžeš na to? No a bolo by dobré, ak by ste nás podporili lajkom, odberom, po prípade dobrým komentom a ešte by sme vás chceli poprosiť, aby ste nám napísali do komentu. Budeme robiť 2 série z Minecraftu. Bude to Annihilation s Bedwarsom. No a tú tretiu môžete napísať vy. Môžete si ju zvoliť vy. A na Facebookovú stránku môžete dať like kvôli tomu, že vás upozorní live streamy, nové video, challenge a tak ďalej. A ohľadom live stream, kedy by mohol byť live stream? Povedz. No, live stream by mohol byť zajtra, naplánovaný na 5. po 5. hodinu. Ešte vám to ujasníme na Facebooku a takisto by vám mohol aj videa. Zajtra by mohlo byť aj video prvé s Annihilationou a z Bedwarsu. Takže tak, a podporíte nás dosť s lajkom, pozitívnym komentom, ale aj odberom na našom channeli a budeme dosť veľmi radi, keď nám budete zdieľať tento channel a aj to video túto informačku. A podľa mňa môžeme ísť na Facebook. Tuto môžete vidieť Facebookovú stránku. Zatiaľ nič moc a ideme naspäť na YouTube. No a ešte by som vám chcel povedať, že vlastne či budeme mali natáčať nielen miníry, ale aj jeden klasický survival, poznáte, klasika, od začiatku totálne hardcore, alebo survival. A ohľadom nebudeme točiť len Minecraft, bude sa točiť aj online hry na Google, napríklad CSGO sa bude točiť, CSGO, Counter Strike. No a ešte je tu aj jedna hra, to keď budeme jeden od alkoholu, tak by sme mohli spolu natočiť aj 15. A na Xbox 360. Takže podľa mňa z tejto informáčky by to mohlo byť všetko. A tak zatiaľ čus u ďalšieho videa.